Mastra číslo 2, konkrétne z Komiatic kultúrneho domu pri jeho premiére v tejto obci. Spoločne sa pozrieme na zápas medzi Michalom Kukučkom a Dominikom Tankom, konkrétne v finále turnaja U18. Títo hráči sa už dneska spolu stretli, konkrétne v skupinových súbojoch, kedy ako šťastnejší z tejto dvojice odchádzal Dominik Tanka po víťazstve 3-0. Uvidíme, či sa znovu vrátime k tomu istému a Dominik si pripíše druhé víťazstvo za jeden deň proti Michalovi Kukučkovi, ale ten mu však nebude chcieť nič darovať, keďže do tohto turnaja vstupoval ako nasadená jednotka, keďže sa v celoslovenskom rebríčku nachádza na 2. mieste. Po Martinovi Brinskovi, ktorý však je z východu, tak logicky sa nebude nachádzať na západnom Slovensku na Mastri. Do zápasu nám začínal Dominik Tanka, nakoľko vyhral rozhod na stred. Spoločne s nimi v skupine ešte bol Bruno Grobár a Andrej Sabatka. S týmito hráčmi si obidvaja borci poradili, takže len ich vzájomný zápas rozhodoval o tom, kto pôjde z prvého a kto z druhého miesta z tejto skupiny. A nakoniec došlo na to, že táto skupina bola najkvalitnejšia, nakoľko sa dvaja hráči z nej stretli práve v tomto finále. Do tohto zápasu a takisto do prvého legu lepšie zatiaľ vstúpil Dominik Tanka, nakoľko po týchto troch šípkach by sa mal už nachádzať na zatvárateľnom čísle. Je to tak. Bude pod hranicou 100 bodov 92, ktoré sa pokúsi zatvoriť už o malú chvíľku. Uvidíme, aký tlak na neho vyvinie jeho súper. A povedzme, že aj keď prehral prvý zápas, tak v tomto by mal byť jemným favoritom, čo sa týka rebríčkov. Mišo Kukučka, nakoľko Dominik vstúpal do turnaja ako nenasadený hráč, keďže sa nejakých turnajov nezúčastnil a keď sa aj zúčastnil, tak sa mu nejak nedarilo. A zúčastňoval sa hlavne turnajov mimo Slovenskej republiky a očividne mu to prospelo. Double 12 a Dominik Tanka. Premenené z druhej šípky a vedenie 1-0 na strane Dominika. Do druhého legu nám bude začínať Michal Kukučka. Hráme na 4 víťazné legy, takže to môže byť kľudne skončené po 4 legoch, ale myslím si, že pri tejto dvojici by ma absolútne neprekvapilo, ak by sme išli až do toho rozhodujúceho 7. legu, v ktorom by mal prípadne navrch Dominik, nakoľko do tohto zápasu začínal. Ale Michal Kukučka mi dneska nepríde vo svojej koži, určite nehrá to, čo ho je schopný. Ich prvý zápas bol ale veľmi kvalitný. Michal Kukučka tam hodil 180, Dominik zavrel 120, zavrel tam cez bul. Veľmi, veľmi kvalitný zápas. Takže myslím si, že tento zápas by nemal byť menej kvalitný, čo sme videli v skupinách. Ak sa pozrieme na cestu týchto dvoch hráčov pavúkom, tak v last 8 Michal Kukučka porazil svojho tímového kolegu z Dart klubu Nitra Adama Blaška v pomere 3-1. V semifinále si poradil s Levičanom Maximom Palagom 3-1 a už sme vo finále. Dominik rovnakým výsledkom 3-1 v last 8 porazil Mateja Šveca. V semifinále po tuhom boji s bývalým kolegom z družstva, s Patrikom Pukancom si poradil 3-2, kedy už zo začiatku v rýchlom slede prehrával 2-0 a musel otáčať. Patrik tam mal aj minimálne 3 šípky na víťazstvo v tomto zápase 3-0, ale žiaľ sa mu ich nepodarilo premeniť a Dominik sa chopil naplno svoje šance a otočil tento zápas vo svoj prospech a zvíťazil teda 3-2. Až sme sa teda stretli pri tomto zápase. Uvidíme, či sa Dominik už po týchto šípkach dostane na zatvárateľné číslo. Je to tak, výborný prechod na 19 a 122 dokonca na vedenie v tomto zápase. Už 2-0, taktiež by to bol break, ktorý by veľmi, ale veľmi posunul k vytúženému víťazstvu Dominika. Ako som spomínal, tak bol to kmeňový hráč v Nových Zámkoch, ale prednedávnom sa stal novou akvizíciou maďarského Sabatelli, čo určite je aj vidno na ňom, že je na neho väčší tlak, potrebuje viac hrať, potrebuje podávať väčšie výkony, aby to dokázal aj novému klubu, ale aj sebe, že na to má a preto sa teda zúčastňuje aj hlavne tých turnajov mimo Slovenska, keďže
predsa tých hráčov do 18 rokov tu nie je toľko a je to proste okúkané. Takže keď hráte non-stop, neviem, 20, 30, 40 s tými istými, tak to vás moc neposunie, už poznáte tých hráčov, ale tie zápasy s kvalitnejšími možno, lebo tak musíme si priznať, že okolité krajiny majú oveľa kvalitnejších hráčov, tak to je niečo, čo posunie hráča hrať s tými lepšími. Prvá šipka dosť nepodarená, druhou však upravená na double top, ale žiaľ veľmi vysoko. Uvidíme, čo Michal Kukučka, číslo 150, určite to nie je číslo, ktoré sa zatvára v každom legu. A taktiež to nebude ani v tomto. Uprava na 91, Dominik 3 čisté šípky na double 20. Nebude ich však potrebovať, keďže premieňa hneď prvú vo svoj prospech a vedie v tomto zápase 2-0. V druhom legu sme teda videli break a vedenie Dominika 2-0. Má veľmi dobre nakročené, aby zdolal svojho protivníka, taktiež aj v tomto zápase. Keďže Michal začínal ako druhý do tohto zápasu, tak je pred ním veľká výzva to, že musí získať nie jeden break, ale dokonca 2, ak chce odísť s triumfom v tomto turnaji. Ale samozrejme je to do tej poslednej šípke a tie začiatky zvyknú byť dobré, ale koniec koncov ten posledný krok je vždy najťažší. Tak uvidíme, ako sa s týmto obidva vysporiadajú. Sú to obidva ešte mladí hráči, takže určite sa môže stať. Samozrejme to sa môže u hociakých kvalitných hráčov stať, že proste sa stagnujú na dubloch. Volačo zle príde do hlavy a nastane tam blok a nie to ísť. Ale Michal Kukučka začína nachádzať triple a určite to chce ešte Dominikovi minimálne znepríjemniť. Každopádne obrať ho o tú chuť do šípok a obrať ho o to víťazstvo. Ale Michal Kukučka má veľmi dobre rozohraný tento leg pri podaní svojho súpera a prvý break by veľmi rád zobral na svoju stranu už hneď v tomto legu. Určite by sa mu naďalej v tomto zápase dýchalo oveľa lepšie, ak by sa mu podarilo získať tento leg. Ak to už bude 3-0 pre Dominika, nie je to nemožné otočiť, ale samozrejme to bude ťažký oriešok. Michal už bude na zatvárateľnom čísle. Uvidíme, ako dobre sa mu podarí zohrať. 124 zohraté na 70. Uvidíme, aký tlak vytvorí Dominik. Táto šípka pravdepodobne pôjde na 19. Tak ostal verný tým 20, 137 do konca. Michal to skúšal cez triplovú 18, tá sa mu žiaľ vôbec nepodarila. 19 bodov momentálne a nakoniec aj prehodené. Nejak si neviem ani len tipnúť, kam tie šípky ďalšie dve mali smerovať. Ale to už je minulosťou a Dominika číslo 137. 108 dokonca momentálne. 88 aktuálnych. Tak som volačo zle videl ja, alebo toto tiež nechápem tieto šípky. Po prvej šípke ostávalo 52, znova šípka na 18 a double 17, to sa nevidí často. Nakoniec to skončilo v doublovej trojke, čiže 28 do konca, ale Michal vyzerá byť nejaký rozhodený, prípadá mi to, že nepočíta. A že by aj v tomto zápase Dominik Tanka zavrel cez bulu. Žiaľ, prvá šípka v zelenom strede vyrazila túto šípku len do 15 a je 135 dokonca. Uvidíme, čo Michal na doublovej 14. Krvopotne si na ňu upravil, ale zatvoriť sa mu nepodarilo. A nakoniec po tejto sedmičke mu ostalo iba 7 bodov, že jednu šípku bude musieť použiť na upravenie. Takisto aj Dominik. Prvou upravuje a doublová dvojka. Doublová 16, potom doublová 8, ale ani tie mu nelepili. Na doublovú dvojku pravdepodobne bude zohrávať Michal. Je to tak, ale žiaľ, nedarí sa mu ani tie single triafať. Ako úradujúci majster Slovenska má na sebe samozrejme veľký tlak, ale žiaľ sa mu nejak nedarí s dnešným zápasom alebo konkrétne s dnešným dňom vysporiadať. Ale takisto sa
nepodarí zatvárať ani jeho súperovi. Tentokrát už upravené a doublová dvojka premenená z prvej šípky. Takže Michal Kukučka si bere break na svoju stranu tentokrát, čiže už je pred ním len jeden. A do 4. legu bude začínať práve on. Priemerovo sme na tom veľmi podobne, ale stále ťahá Michal Kukučka za kratší koniec. Jemne lepší vstup do zápasu, do tohto legu pre Dominika Tanku, ale tých 19-20 bodov to nie sú čísla, ktoré by lámali leg. Trošku uletená šípka, ale lepšie do doublu ako do nebodovej hodnoty. Potom náskoku už máme minulosť a znova je na koni Dominik Tanka, nakoľko vynuloval ten náskok Michala, tých 3 šípok, s ktorými začínal do tohto legu. Ale ten však pritvrdil a pridáva ďalšiu stovku v tomto zápase a hrnie sa smerom dolu. Dominik si dával kúsok času pred odhodením tej poslednej šípky, ale žiaľ ani tá nenašla triplovú hodnotu. Výborný prechod Michala na 19. Aj z toho 97 bodov už je len kúsok od zatvárateľných čísel, na ktoré by sa už ďalšími 3 šípkami mal dostať a tým pádom si skúsiť ako prvý ukončiť tento leg a zobrať ho na svoju stranu. Výborná prvá šípka, pravdepodobne prechod na 19. Žiaľ, ten neúspešný, ale 83 bodov určite dobrých. 106. Nie je číslo, čo by Michal nebol schopný zatvoriť. Toto je minimálne číslo, ktoré Dominik potreboval hodiť 43, aby ho to dostalo aspoň na najvyššie možné zatvárateľné číslo 170. To sa mu podarilo, ale zatvoriť už bude niečo komplikovanejšie. Tentokrát nie je moc šťastná návšteva pri terči od Michala Kukučku. Toto sú tie šípky, z ktorých Dominik môže ťažiť. 43 bodov. Mohlo to byť veru lepšie. Single 20 a double 20 na zrovnanie zápasu. Ale žiaľ, tá šípka letela moc vysoko a Dominik dostane svoju šancu na čísle 127. Prvá šípka musí ísť na 20. Je to tak, 107 aktuálne, triple 19. 104, prechod na 18. Tak ostal Dominik verný 20-kám a koniec koncov urobil dobre, ako sme mohli vidieť, nakoľko tá šípka skončila v triplovej 20. Double 15 pre Michala, ale žiaľ nepremenených a Dominik sa dostane ešte v tomto legu k terču. Uvidíme, či pôjde cez 4 alebo cez 12. Je to 4, double 20. Ale žiaľ, tá tretia šípka absolútne neskončila tam, kde mala. Čiže Dominik, ak sa ešte v tomto legu dostane k terči, tak bude musieť upravovať. Vidíme na mimike Michala, že aj na tej gestikulácii, že nie je spokojný s touto šípkou a vie, že to mohol urobiť lepšie, aj mal to urobiť lepšie, tak dá všetko do tejto šípky a tá skončila žiaľ ešte horšie ako tá druhá. Takže Dominik predsa ešte v tomto legu dostane svoju šancu. 17 na doublovú desinu. Ale žiaľ, ani Dominik nepremienia. Obidvaja hráči nám teraz horia na doubloch, tak uvidíme, kto túto mizériu skôr zruší a zoberie si tento leg na svoju stranu teda. Žiaľ, ani tentokrát sa to nezlomilo.
Uvidíme, či Dominik bude hrať doublovú 5 a je to tak. Neupravuje si, zatvára prvou šípkou double 5 a vedie v tomto zápase 3-1 do 5. legu. Bude začínať on a ak sa mu podarí uhajci svoje podanie, tak budeme mať po zápase. 40 bodov, pravdepodobne Dominik si predstavoval lepší vstup do tohto legu, ale uvidíme, ako na to odpovie jeho súper. Takisto aj on. Začína byť značná nervozita na obidvoch hráčoch. Obidvaja určite chcú z tohto zápasu odísť ako víťazi. A čím viac chcete, tým vám to viac zväzuje prsty. Navyše ešte nešťastná šípka, ktorá sa neudržala v terči. Keď vám nejde skórovanie a ešte vám šípka vypadne z terču, tak to vám veru na psychickej pohode nedodá. Ako môžeme vidieť vzadu, tak máme tam značnú divácku kulisu, takže sa nám tam pristavili hráči a 10-15 ľudí je zvedavých na to, ako tento zápas dopadne. Tak uvidíme, koho fanúšikovská základňa sa bude teda tešiť po tomto zápase viac. $140. Výborný tlak na supera od Michala Kukučku a prišlo to veru v pravý čas, nakoľko Dominik už mal vytvorený dostatočný náskok, aby si zatváranie v tomto legu skúsil ako prvý, ale Michal sa dostáva do tohto legu a taktiež do zápasu späť so 140-kou. Však bude ju potrebovať dobre podporiť a 30 není veru to číslo, ktorým tú 140-ku podporíte, aspoň tá stabilná 20, každých 60 bodov. To je to, čo potreboval Mišo Kukučka. 100 dostáva Dominika už na zatvárateľné číslo, tak predsa len bude prvý skúšať ukončiť tento zápas. A 36 od Michala veru neprišlo vhod. Minimálne 6 šípiek bude mať Dominik Taňka na ukončenie tohto legu a takisto aj tohto zápasu. Po týchto prvých troch šípkach sa žiaľ, ale Dominik nedostal ani pod 100. Mišo potrebuje teraz zatlačiť. 42 bodov dostáva 160-ku. Celkom príjemné číslo. Akože samozrejme, že vysoké, ale je to zatváranie, pri ktorom môže všetkými troma šípkami ostať na segmente 20. Takže nemusí behať po terči. Ale uvidíme, ako sa s tým vysporiada. Dominik už má nastavené dvojšípkové zatvorenie. Michalovi sa nepodarí zatvoriť čisto 160. A Dominik má pred sebou jedinečnú príležitosť. Single 18 a dve šípky na doublovú 20. Double 10. Toto je mierna komplikácia. Uvidíme, či Dominik, ak sa ešte dostane k terču v tomto legu, a dostane. Veľmi pekné šípky od Michala Kukučku a pokus o zatvorenie 119. Po prvej 19 prišla triplová 20. Bol to dobrý pokus. Bol som zvedavý, či Dominik začne túto doublovú 7 hrať, alebo si to upraví, ale hrajú. A neprinieslo mu to ovocie. Žiaľ, nezatvoril v tejto chvíli. Vidíme, či Michal nám ešte predĺži tento zápas. V tejto chvíli nie. Poslednou šípkou sa rozhodol, že si prehodí a ak mu dá Dominik šancu, tak si chce vyskúšať znova doublovú 10. Prvé šípky žiaľ neboli nádejné. Uvidíme, čo tá tretia Dominik si dáva na čas. Ale žiaľ, nedarí sa mu premeniť ani túto šípku. Tak Michal už asi ani nedúfal, že v tomto zápase sa dostane znova k terču, ale deje sa tak. Potrebuje naplno tieto tri šípky využiť. Uvidíme, čo doublová 5. Ale nekončí tam ani tá.
Mizéria na dubloch pokračuje. Uvidíme, komu sa ju podarí prelomiť. Dominik potrebuje jednu šipku obetovať na to, aby si upravil. Ale žiaľ. Už sa Míšo blíži k tej double. Ale nie, znova znútra. Stalo mu tentokrát 10. Dominik znova pokus na tú trojku. Singlová tam je. Síce nie v tej časti segmentu, ako ju Dominik plánoval, ale je tam a to je hlavné. Uvidíme, čo tá doublová dvojka. Ale ani tentokrát. Ale tentokrát zase doublová v 5 v podaní Michala Kukučku a pokračujeme ďalej v tomto zápase. Skórovanie nebolo zlé od týchto dvoch hráčov, ale žiaľ potrápili sa na tých doubloch, čo značne sa odrazilo aj v tých priemeroch. Uvidíme teda, na koho stranu prípadne zvyšok tohto zápasu. Vstup do legu číslo 6 má lepší Michal Kukučka, ktorého na psychike dosť mohol podporiť tento premenený double. Síce sa na ňom dosť vytrápil, ale nakoniec sadol na jeho stranu a pripísal sa k jeho skóre. Dominik však tiež nechce zaostávať a pridávať ďalšiu stovku v tomto zápase. Slabšie kolo od Michala. Toto je to, z čoho potrebuje Dominik ťažiť. 60 bodov určite dobrých. Pevná ruka, stály segment, to určite je niečo dobré a toto je ešte lepšie. Ďalšia stovka od Michala. Ten sa ešte v tomto zápase nechce vzdať a bojuje, čo to sily stačia. Ďalších 60 od Dominika. Čo sa týka skóre, tak to máme veľmi vyrovnané, no však 3 šípky k dobru pre Michala, ktoré premenia na 42 bodov a koniec koncov môže byť prvý na zatváraní, ak by čo i len tú 60-ku z predložilých 2 hodov Dominik zopakoval, tak by bol on prvý na zatváraní. A tak sa ide. Michal 180 samozrejme zatvoriť nevie. Uvidíme, ako sa mu podarí upraviť si. 60 si upravuje na 120, to je číslo, ktorému Dominik zavrel v skupine, čiže určite sa mu bude chcieť vypomstiť a zavrieť mu to naspäť v tomto o dosť dôležitejšom zápase, ako bol ten skupinový. Ale žiaľ, nepodarí sa mu to. 105 aktuálnych, ďalšia triplová 5, 90 dokonca. A pravdepodobne sa Hrot nedotýkal terču, čiže nebodovaná posledná šípka. 81. 60 dokonca, upravené na doublovú 20 od Dominika. Michal potrebuje začať na 20-kách. Ešte jednu minimálne singlovú. Pravdepodobne tam je a vyskúša si bull. Tak bola triplová a znova sa pokúšalo zatvorenie doublovej 5-ky, ale žiaľ neúspešné z prvej šípky. Vidíme, čo Dominik a double top. Doublová desinata je v tomto zápase zakliatá a pokračujeme v nej. Ale žiaľ, tie double nelepia ani naďalej. Uvidíme, či sa podarí druhýkrát Michalovi Kukučkovi zatvoriť tú doublovú 5-ku z poslednej šípky. Veľmi tesné šípky, neboli zlé, ale žiaľ, ani jedna si nenašla cestu. Dominik opäť má šancu napraviť si chud na doublovej 20-ke. Veľmi nešťastná šípka. Sa Dominikovi vyšmykla z ruky, pravdepodobne 14-ka. Je to tak, bola to 14-ka a doublová 13-ka taktiež nezalepila.
Možno by som na Michalovom mieste to skúsil upravovať cez dvojku, ale nakoniec dobre robil, že ostal na 5 a zrovnáva stav zápasu na 3-3 a do záverečného 7. legu tohto zápasu bude začínať Dominik, ktorý, pripomínam, v tomto zápase viedol 3-1 a rozum tu máme stav 3-3 a psychicky na koni určite bude Michal Kukučka. Dominik si to pomaly necháva uplávať medzi prstami. A to, že je na koni, cíti Michal Kukučka a pridáva ďalšiu stovku na svoje konto, respektíve uberá. Dominik vyzerá, že už má v hlave tie nepremenené dable a že to s ním bude mátať v hlave do konca zápasu. A môže to byť to rozhodujúce. Ďalšia stovka od Michala, druhá v krátkom slede. Popravde som myslel, že to bola len 60, ale samozrejme to môže skreslovať. Myslím si, že už tu máme rozhodujúci náskok pre Michala a ten už tento zápas nepustí na stranu súpera. 200-bodový náskok. To vyzerá byť už dosť v nedohľadne. Po týchto šípkach by sa mal Michal dostať na zatvárateľné číslo, ale žiaľ poslednou to kazí a je z toho 159 nezatvárateľné číslo. Ale nemusí však zúfať, on sa ešte vráti párkrát k terču, nakoľko Dominik je ďaleko za ním a v tomto poslednom legu, kedy potreboval pridať, tak sa mu žiaľ nedarí absolútne nič. Ale za to Michal prilieva benzín do ohňa a ide si tvrdo za týmto posledným rozhodujúcim legom. Už má na konte len 74 bodov. Uvidíme, či to bude hrať cez 18 alebo cez 14. 60 aktuálne. Žiaľ, singlová 20 sa mu nepodarilo zasiahnuť, ale po tretej šípke už je na doublovej 20, ktorú si už za pár sekúnd vyskúša. Uvidíme, či sa podarí nejaký tlak vytvoriť Dominikovi. 60 v aktuálnej chvíli veľmi málo. Ale žiaľ, tieto tri šípky, nedá sa povedať, že Michalovi nevyšli v tom zmysle, že neskončili v dubli, ale neboli to zlé šípky. Uvidíme, či si napraví chud na tej doublovej 20, že by vytrestal tú desinu. A nie, ani v túto chvíľu tá doublová desina neprichádza. Celý zápas trápila oboch hráčov tá doublová desina a vyzerá, že sa nezlomí ani ku koncu. Posledná šípka síce nevydarená, ale výborný tlak na supera od Dominika, ale či to nebude neskoro? Párkrát Michal zavrel tú doublovú 5, ale tentokrát sa tak nestane a Dominik dostane svoju šancu. V začiatku to vyzeralo, že si po tomto legu môže nechať Dominik len snívať, nakoľko bol vo veľkom závese so svojím súperom a nakoniec sa dostáva k doublu. Dáva si čas pri tejto doublovej 8. Vie, aká je táto šípka dôležitá a to, ako už mohol mať tento zápas pred z hlavy. Ako mohol mať tento zápas pred z hlavy, že už ani nedúfal, že v tomto legu sa dostane k terču, akože respektíve k doublu, tak toho môže nakopnúť a to uvoľnenie mohlo prísť v pravý čas, ale tá šípka bola tesná. Ale neskončila na spravom mieste. Uvidíme, čo double 2 Michal Kukučka. Tak double 1. A púšťa svojho súpera k terču. Dominik si dáva na čas.
Double 8. Veľmi tesná šípka. A druhá šípka už premenená a Dominik nakoniec ustal ten tlak a víťazí 4-3 v tomto zápase. Odo mňa na teraz toľko a o malú chvíľu pri ženskom finále.